Ja vás vítam u ďalšieho dielu na hru Darkness 2 a pokračujeme tejto super hre. Som ju dávno nehral. A fuck this light! Čo mám zobrať? Takže takto. Jo, ty chod do prdele. Fuck this light! Tieto svetlá ma začínajú pomaly srať. Jednotkavo. Krása. Kde je tu svetlo? Tuto. Fuck this fucking light. Ako really? Máš. Lol. Myslím, že tu niekto bude mať transplantáciu. Anaconda 30. Myslím, že ty za chvíľku zdochneš. Zdochni. Tu máš. Ale sa páči, pane! Pane, ja dúfam, že sa vám to páči. Dozerem kus srdiečka. Ehe, a teraz kade asi? Tadia o to, že? Porchej stálec, máme 782. No, čo si tu dáme? Combat build increase ammo capacity for life. Okay. Dá sa ešte niečo vôbec kúpiť za 300? Pozriem sa. Nie. Asi nie, že. No tak nič. Dobre. Fuck you! Sem, ty zmrde. Jediné, čo mi tu ubližuje, sú tie skurvené svetlá. Ha! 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 Čo to?
jak ich prešiel ten vlak. Tak. Máš. Zdochni do rána. Nezdochni na ploché nohy. Idem rád. No a my asi pôjdeme len tak, jo. Čau, Láčik. Oh shit. Myslím si, že Vláčik sa trošku vybúral. Oh shit. Chlapci. Ho. Dochnite. Puchnite. Jacky sa nasral! Jacky sa tu vážne nasral. Mali ste nasrať Jackyho. Mali ste sa na to vysrať skôr než ste začali. Jau, tento smrt ma náramne sere. Máš, dal som ti novú plastiku, kamarát. Nová plastika, kamarát. Tak kadiaľ? Teda to je, ja som myslel, že to je to vlaku. Ftf! Ftf! Kde to kurva som? Johnny. Sometimes I can't tell the difference between a fruit and a vegetable. Jesus Christ, what is this place? I gotta get out of here. Shut up. Nič, iba mňa zrazil pozradý vlak. Mhm. Check me, please.
Tak. Sme sa vedeli, že v našej vile. Takže... Ako krásna vila. Bačer, ale... Bačer! Bačer! Nasekáš mi vajca na... Na... Do polievky. Pán Bačer, tu machuje, že má veľký sekáčik, ale radšej mu to nebudem hovoriť, že sa machuje. Zapalíme túto sviečku. Teda je veľkosti naše paprče, ale okej. Okay. No pozor, on chcel na mňa, ty piča. Á, teta Sarah! Okay. Quit busting my balls, all right? Okay. Ale ja chcem ísť do tej výrivky! Fuck. No. Tak to je iný, hej. OK. Ideme pozrieť Jimmyho do ofisárne. Čau. Čo potrebuješ? Is dead. You hear me, Jimmy? There's the daddy, has the cuddle, I know.
OK. Máme odísť z Vily? S Vinným. A to robíme na ďalšom diele. Takže díky, že ste sledovali toto video. A majte sa.